Henrik VIII. Mal 6 žien. Henrik Bernát síce iba 3 či 4, ale za to má dom pod Slavínom, 2 jachty, vilu na francúzskom pobreží a tak ďalej a tak ďalej. Čo ja viem, čo ešte všetko si nedal do daňového. A ja sa preto pýtam, na čo je Henrichovi Bernátovi táto naša malá provinčná nemocnica, čo? Zasa si nič nepochopil. No evidentne nie. Hovorí sa, že zdravie si nekúpiš, ne? Veď práve. Lenže to už dnes neplatí. Aj zdravie si môžeš kúpiť. Takže tí, ktorí budú chcieť byť naozaj zdraví, budú musieť na to mať. Niekdy by som neveril, že ja, Hauptmann, budem hájiť záujmy tunajšieho plebsu. No. Ale sprivatizovať túto nemocnicu len preto, aby si mohol poskytovať zdravotnú starostlivosť pre horných 10 000 väčšiu, to je aj na mňa celkom silný hardcore, Henry. Slepák ti zoperujú kdekoľvek. Takých nemocnic bude habadej. Ale nové veci, kvalitné, inovatívne, do ktorých sme ešte možno ani nezabrdli, za tie si budeš musieť poriadne zaplatiť. O čo ti ide? Čo plánuješ? Klonovať ďalších ministrov alebo ovce? Alebo ďalších debilkov ako si ty? Kto to tu s vami potom bude musieť v tejto krajine vydržať, čo? Ja sám viem, čo je to byť beznádejne chorý. A na čo sme ti my vlastne pomáhali vstávať z mŕtvych? Možno preto, aby som pochopil, že aj tí beznádejne chorí potrebujú nádej, za ktorú si dobre zaplatia. Je to biznis, Marek. Biznis. Genetické inžinierstvo, to je obrovský biznis. Oprava buniek už v zárodku. Takže tu nebudú kúpele ani žiadne wellness. Ide ti o genetické zásahy. Vývoj ide dopredu míľovými krokmi. Uvidíme, čo prinesie čas. Čo prinesie čas? Veď v tom sme si všetci rovni. Všetci raz umrieme. Prach si a na prach sa obrátiš, nie? Ale predtým, ako umrieme, si môžeme náš život a život našich detí upraviť, ako potrebujeme. Opraviť vady. Mentálne aj telesné. A tak si predĺžiť život. Ty sa chceš hrať na Boha. Dobre, dobre. Genetický výskum si kúpíš. Aj naklonovanú bunku, aj geneticky modifikované decko. Dokonca aj svoje bunky si môžeš prešpikovať, čím len chceš. Ale teba to ako takého vo vnútri nezmení. Vždy budeš hajzel, svinia. A vstúpenku do neba si nekúpíš za žiadne prachy na svete. Nemyslíš si, že potom mi to už môže byť jedno? Nie, to si rozhodne nemyslím. V pekle mi možno bude nahodno. Ale ja sa zatiaľ zomrieť nechystám. Henrik, zachránili sme ti tu život. Nie vy, Zuza Maxová. Ale sme jeden tým, ak ho rozbiješ, tak nenávratne zničiť všetko, čo sme tu za ten čas vybudovali. Nájdeme nový, inovatívny spôsob, ako zachraňovať životy. Dobre, dobre, počkaj, videl si ten trápny film, že Gremlins? 100-krát. No, super. Aj tam bol dobrý zámer. Lenže postupom času sa z toho malého gremlina stalo stádo krvilačných, nenažraných monštier. A takto nejako to ja vidím s tým tvojim genetickým výskumom, že sa všetko poserie, vymkne sa ti to z rúk. Ale potom už bude neskoro. Uvidíme. Henrik, pamätaj na moje slova. Raz sa ti to všetko vypomstí.